Všetko pripravené k štartu samotného duelu, už je potrebné hodiť iba úvodné buly. Ten okamih prichádza práve teraz. Bratislavský Slovan v dnešnom stretnutí ako domáci tím útočí v čiernych dresoch v rámci prvej tretiny sprava doľava. Zatiaľ čo hostia z Nitry hrajú v bielej farbe dresov a v rámci prvej tretiny budú útočiť zľava doprava. Ale aj na súpiske Bratislavského Slovana je samozrejme veľkým problémom stabilita súpisky. No ale toto je moment, kedy v predbránkovom priestore bol veľmi dôrazný Findlay. Údajne Bratislavský Slovan skóruje, ale Nitrania veľmi výrazne protestujú. Tak to by bola premiéra ako hrom, ak by bol za autora tohto presného zásahu označený Jonas Ahnelöv, ale my si počkáme radšej na to, s akým verdiktom prídu rozhodcové stretnutia, preto lebo bol to Findlay. 19, ktorý samozrejme sa vyžíva v pôsobení v predbránkovom priestore, len či to teraz trošku neprehnal. Tu je hráč číslo 87 Ahnelöv, ktorý to poslal do priestoru brankoviska. Findlay sa nachádzal úplne jednoznačne za kašíkom v brankovisku. Ťažko povedať, ako sa s týmto vysporiadajú rozhodcové stretnutia. Možno je tu priestor aj na challenge pre Antonína Stavianu. Nakoľko som mal pocit, že Findlayho korčula prišla do kontaktu s betónom Libora Kašíka. Antonín Staviania, tiež aj Dušan Milo, samozrejme Ivan Švárny nemôže chýbať. Ivana Švarného samozrejme, každá takáto konfrontácia trochu špecifickou, nakoľko za veľa si v kontinentálnej hokejovej lige pôsobil nejaké tie sezóny. Tu je ten okamih, áno, k tomu kontaktu tam došlo. No a ja sa obávam, že v prípade, že by Findlay nezavadil o korčulu Libora Kašíka, tak Kašík by ostal stáť na nohách a následne by dokázal zakročiť proti zakončeniu Jonasa Ahnelöva. No, ale najpodstatnejšie aktuálne je, že Marek Žák a Miroslav Štefík majú jasno. Gól platí. Gól platí, tak rozhodcové stretnutia teraz vyvrátili moje slova. Pozerali sa na tú situáciu trošku iným pohľadom, možno ako ja, respektíve možno práve sa rozhodli, že Marko Staka prispel k tomu kontaktu Findlayho s brankárom Kašíkom a preto teda verdikt znie, že Bratislavský Slovan sa ujíma vedenia v dnešnom stretnutí a bude to premiérový presný zásah pre Jonasa Ahnelöva, nakoľko som presvedčený, v predbrankovom priestore už k teču nedošlo. 94 inkasovaných gólov, druhá najhoršia defenzíva ligy. Ale toto bola obrovská chyba Nitry po prehratom vádzovaní a Slovan za slovo Brandona Renforda vyhráva 2-0. Absolútne nepochopiteľné zlyhanie nitrianskej formácie. Všetci po prehratom vádzovaní akoby úplne prestali hrať a nereagovali na ten pohyb, ktorý sa vytvoril pred Liborom Kašíkom. Brandon Renford, jeho 9. gol v tejto sezóne, má na konte 13 asistencií a potvrdzuje, že je najproduktívnejším hráčom Bratislavského Slovana v sezóne 23-24. Sa na to môžeme pozrieť. Výborná robota Poiriera, ktorý sa pretlačil na vádzovaní. No ale napriek tomu nitrianska defenzíva mala venovať podstatne väčšiu pozornosť. Bol to Sahir Gil s číslom 29, ktorý má mimochodom, ako už bol spomenuté, najlepšiu percentuálnu úspešnosť na buly. V drese tímu AK Nitra zo všetkých hráčov napriek tomu na vádzovaní úplne jednoznačne teraz zlyhal. Teda môže pokračovať vo svojom presilovkovom tlaku. Gajdoš na modrej čiare nemôže chýbať, prestreľuje Jareda Koroa. Čas 28:05. Prvý presilovkový gól dnešného zápasu bude patriť tímu AK Nitra. No a prsty v tom mal rozhodne s 13-kou hrajúci František Gajdoš. Či došlo k nejakému teču v predbrankovom priestore, sa dozvieme až z opakovaného záberu. Veľmi dobrá početná prevaha tímu HK Nitra. A Gajdoš si počkal na ten okamih, kedy Čederle bude zaparkovaný priamo pred Jaredom Korovom, navyše tak trochu nechtiac možno colnil svojmu brankárovej Ahnelöv. Ešte Cotton, toto je Buček. Buček teraz to trochu naslepo servíroval do predbrankového priestoru. Nebolo to úplne dobré riešenie. Ešte pokračuje presilovkový zverak Nitry, rovne šťastný gól, ale bude sa rátať. Vyrovnané na 2-2. Ľavá tyč Jareda Koroa teraz trochu zradila domáceho brankára, nakoľko práve od ľavej tyčky sa puk odrazil do chrbta domáceho brankára, no a od chrbta následne za brankovú čiaru. Smolný moment. Ale napriek tomu Nitra využíva svoju druhú presilovku v dnešnom stretnutí a vyrovná dnešný duel na 2-2. A ďalej sa do streleckej parkety nedostane, vytláča ho Šile. Toto je Sahir Gil, Buček.
Celú túto početnú prevahu je na ľadovej ploche tá istá nitrianská presilovková formácia stále, ale prakticky bez vyloženej šance. Navyše jeden z nitrianských hráčov teraz zlomil hokejku. Napriek tomu Buček v dobrej parkete. Buček dáva gól! Tým HK Nitra využíva početnú prevahu v priestoroch zimného štadióna Ondreja Nepelu a poprvý raz v dnešnom stretnutí vedie zásluhou Samuela Bučeka. Najlepší strelec týmu HK Nitra v tejto sezóne opäť raz potvrdzuje svoju extra triedu. Treba povedať, že Belasi sa v tejto početnej nevýhode naozaj veľmi dobre bránili. Nitru prakticky za celú presilovku 5 proti 3, ktorá trvala viac ako minútu a pol, nepustili do výraznejšej príležitosti, ale skrátka, ak Samuel Buček dostane na ľavom kruhu toľkoto priestoru, tak on góly dávať z takýchto šancí vie. Nitrania aktuálne ťahajú na ľadok súperov sériu troch prehier. Prehrali ešte koncom novembra v Banskej Bystrici 5-3, následne v Poprade 3-2. No a naposledy Mikuláši 3-1, ale dnes to pre Nitru môže byť podstatne veselšie. Hostia odskakujú v úvode druhej tretiny. V Bratislave na rozdiel dvoch gólov, z čoho má ohromnú radosť. Aj Ivan Švarný, ktorého sme mali možnosť vidieť hecovať svojich miláčikov. No a Miloš Bubela je autorom štvrtého presného zásahu Corgoňov v priestoroch zimného štadióna Ondreja Nepelu dnešný deň. Opäť dôležitosť vyhratého vádzovania v útočnom pásme. Teraz nám to predviedol s desiatkou Brent Gates. A Bubela zaspomínal na tie svoje najlepšie strelecké časy, ktorými rozhodne nie je táto sezóna, ktorý zaznamenal iba svoj 7. gól, ale predsa len aj to je pekný počin na útočníka, aj keď určite Bubela má naviac. Aktuálne ale sedí na trestnej lavici. Pripomínam, že Slovanisti hrali svoju poslednú presilovku ešte v prvej tretine. Vtedy žiadna. Teraz by domáce tribúny radi videli presilovku 5 proti 3, tá nepríde, príde strela Ahnelová. Iráža Kašík trošku chaoticky pred vlastnú bránu a toto je Poirier, ktorý znižuje na 3-4. No a teraz dáva veľmi dôležitý kontaktný gól pre týmáce Slovan Bratislava, aj keď v tejto situácii môžeme trochu vidieť aj Kašíka. Naozaj absolútne nerozumiem tomu, prečo potom, ako vyrazil strelu Ahnelová pred seba, radšej puk neprikryl. Určite by to bola bezpečnejšia možnosť. Táto rozohrávka Kašíkovi vôbec nevyšla. Poirier trestá. Tento gól z časti určite môžeme pripísať na vrú bolstivúcemu gólmanovi. Čeretko Roby možno už aj rád opustil priestor svojho brankoviska, ale zatiaľ Slovanisti nevošli cez útočnú modrú čiaru do pásma, ktoré hájí Libor Kašík. Teraz sa im to darí. Pekárárov chcel byť okamžite priamočiari. Teraz už Slovanisti na ľadovej ploche so 6 hráčmi, ale puk nemajú. A cez celú dĺžku Koziska Nitrania pečatia skóre dnešného duelu na 3-5. Ako povedal jeden z domácich priaznivcov, hotovo. Presne touto príslovkou by sme mohli popísať aktuálny stav, ktorý vládne na štadióne Ondreja Nepelu. Cez celú dĺžku Koziska pečatí zrejme s 91-tkou Robbie Jackson, pre ktorého by to bol 13. gól v tejto sezóne. Je tomu tak. Nitra dnes na Slovane získa všetky body. V dnešnom kole, ktoré znamená, že Nitra vyhráva na Slovane výsledkom 5-3, a to konkrétne po tretinách 1-0, 1-3 a 1-2. Bratislavský Slovan ostáva v tabulke na nepostupovej 11. pozícii, nevyťaží z toho, že Nové Zámky v rámci dnešného stretnutia prehrali.